Tejto knižke s názvom Žiadne stretnutie nie je náhodné od Kai Pollak som už veľmi dávno natrafila na takýto zaujímavý obrázok ruky. Autor ten obrázok vysvetľuje takto. Preto keď sa pristihne, že niekoho obviňuješ alebo súdiš, v duchu si predstav, ako na ňo ukazuješ prstom. Všimni si, že síce ukazuješ jedným prstom na ňo, ale 3 prsty mieria na teba. Ja si to na základe mojich skúseností vysvetľujem tak, že ak mi niekto ublížil, využil ma, zneužil, oklamal, jednoducho bol ku mne zlý, tak to bolo preto, že ja som mu to dovolila. Touto myšlienkou môže vaše ego bojovať. Aj moje ego bojovalo, kým som nenašla v mojom živote jasné dôkazy, že to tak naozaj je. Možno vám pomôže moje vysvetlenie. Bohužiaľ, v detstve sa od nás vyžaduje, aby sme boli poslušní a robili len to, čo od nás vyžadujú rodičia. Veľmi rýchlo pochopíme, že ak chceme detstvo prežiť, tak si potrebujeme vybrať nejakú stratégiu prežitia. Môžeme si vybrať stratégiu dobrého chlapca, dobrého dievčaťa a robiť všetko tak, ako chcú rodičia, aby boli spokojní. A za týmto vzorcom sa skrýva určitý druh pýchy, ktorý hovorí: pozrite, aká som ja dobrá, aký som ja dobrý.